A rodinný život nie je easy. Náš vzťah prežíva krízy, nechcem, aby sme sa hrízli a nosili ksicht kyslý. Čo keby sme sa stisli a si odpustili kiksy. Sorry, že som závislý na PC a keď v zime nemusím, tak nevychádzam z izby. A ty si z úplne inej misi. Chceš, aby som bol lepší, tak ma stále disíš. A keď ma nedisíš, tak tie disy v sebe dusíš, raz vybuchnúť musíš. A mňa to dobehlo jak do jazdy. Miesto istôt otazník. Vyhodila ma von z bytu jak smradlavé botasky. Bez jediného varovania, bez jedinej otázky. Ocenil by som aspoň nejaký dotazník. Extrémne zmetený som z lásky, na chládne som stavaný jak husky. Fakt strich blázním, odstrihol som si 8-ročné vlásky. Týždeň pred Vianocami ma s fotrom vyhodila na štrit. V dospeláckých riešeniach sú majstri. Pozri, každá chyba má čas, kedy sa odpiká. A keď nastane tá hodina, môžeš prosiť Allaha aj Odina, môžeš skladať Odina, Hospodina aj Odinadia. Bohovia sa na tvojich sračkách bavia. Tvoj fňukot je ich obľúbená tónina, ujebávajú sa na tvojich modlitbách. Moja baby mama mi vraví, že už nie sme rodina a že nechce ani nič podnikať, aby bolo to inak. Vyhýba sa pohľadom, klopí zrak a to desí ma, viac ako prízrak. Naša spoločná vízia je z hlavy zmizla, je ku mne odmeraná, chladná, prísna, uzavretá, kyslá, už nechce počúvať, čo dristám. Už sa so mnou nikdy nechce stískať, už sa so mnou nikdy nechce vyspať. Nemám postavu Vin Diesla a na účte mám max trojciferné čísla. Pridlho som bol písák, peace, love. Stopoval som, žongloval som, drtil hry a písal. Mám vpičizmus, sa ku mne úplne prisal. Roky som jak nihilista v rôznych izbách hnisal. Keď svet okolo horel, som sa na stoličke knísal. V 9. kruhu pekla som diablov kokot lízal. Žiaden hysák, dead inside. Bol som prímoc z babely, s realitou byť sa. Bol som princom, som zavelil, sa objavila pizza. Len nafajčiť sa, urobiť sa, ísť spať. Veď bytie je len utrpenie, čo nemá žiadny význam. Najľahšie je vždy sa a komplet všetko vysrať sa, ísť hrať a nechať rodičmi živiť sa. Skákať po mamkyných cickách, keď z lásky nevie ubrániť sa a skáče ako pískaš. Tak som sa konečne priznal. Bol som tak mimo, že to bol bizár. Úplný chudák a ego ak cisár, charakter a krysa. Za všetko môžem si sám.